Sem tam idem do roboty im pomôcť, že to není tak. Ruku hore, ktorí by ste chceli ísť len sem tam do roboty pomôcť. A ktorí by ste nechceli ísť na trojsmenku a na nočnú, na 12 hodinovky, ktorí by ste išli len sem tam pomôcť. Ty máte náladu. A čo tvoja práca? Ty vlastne, keď si sa vrátila, vlastne aj na farme si veľa rozprávala o tom, ako miluješ svoju prácu. Vieš si predstaviť, že by si ju opustila a teda odišla niekam inám? Stále to sa dá, že môžeš tým ľuďom pomáhať, aj napriek tomu, že nie si v práci. A chcela by som sa, že teraz, keď mám takú tú podporu, tak sme s mamou rozmýšľali, že by sme takto chorým ľuďom pomáhali, takže nejako finančne, že tým, že s mamou sme mali také ťažké obdobie počas môjho vyrastania. Keďže o tom komunikuje s mamou, tak predpokladám, že nebude chcieť zabezpečiť len seba, ale určite vypomôcť aj mame a jej bratovi. A ona si myslí, že bude mať toľko peniažkov na to, aby vedela zabezpečiť rodinu a ešte aby vedela potom rozdávať tie peniaze chorým. Predstava veľmi krásna. Naozaj, bude, aby to takto aj fungovalo v reálnom živote, alebo aby ľudia boli tak bohatí, tak majetní, aby mohli zabezpečiť seba, svojich blízkych, ešte rozdať peniaze aj, povedzme, charite alebo tým, ktorým to potrebujú. Len ono reálne to bude ináč. Ona, ak aj bude zarábať z nejakého influencingu alebo z niečoho, tak to pôjde do úprav. Ženy vedia, koľko stoja nechty. Ak si ich dávate pravidelne doplňať každé 2-4 týždne, koľko to stojí. Ďalej na nadpojené vlasy, alebo výzáž, oblečenie, aktivity, záľuby, koníčky, všetko to stojí peniažky. Nemyslím si, že zarobí až toľko, aby uživila seba, pomohla rodine a ešte aby jej ostali peniažky navyše. Ak bude pomáhať, si myslím, tak to bude rôznymi takými zbierkami, že ona vyhlási nejakú zbierku na svojich sociálnych sieťach a my obyčajní ľudia budeme posielať tie peniažky. Myslím si, že takto to nakoniec dopadne, že keď bude chcieť pomáhať, tak to bude týmto štýlom. A podobné iné situácie, tak by sme chceli podporiť takto mamičky s detičkami v tých azylových domčekoch. Takže ja si myslím, že tá pomoc, tam sa dá vždy nejako pomôcť. Mňa baví pomáhať ľuďom. Tam nejde o to, akože samozrejme bavia ma odbery a jedno s druhým, ale keď sa to nedá skombinovať. Tým, že ako sestra robíš 12 hodín, dobre, keď si u zubara, tak 8 hodín, ale ja robím ako zdravotná sestra, to je 12 hodinová pracovná náplň. Ona ale vedela, keď išla na farmu, tak vedela o tomto, že ona to bude musieť potom nejako sklbiť. Isto vedela, že čo jej tá farma donesie. Bude naháňať čísla na Instagrame, že bude točiť videá, že bude robiť nejaké spolupráce s nejakými tu čajičkami a hlúpostiami. To vedela. Že prídeš zrobená, máš ešte content natáčať, je to také, že komplikované. Takže teraz robím momentálne taký, že hostessing. Mám kamarátku, ktorá má eventovú agentúru, tak chodím si tak privyrábať. Čiže to, o čom spievala celý čas na farme, to už neexistuje, už nie je sestričkou a teraz robí hostesku. Proste je platená za to, že bude pekne vyzerať a ľudia ti dajú takú tú neuveriteľnú podporu, že ti fandili. Ja sa s nimi aj objímam, hej, mám kamošku, ktorá že neobjímaj sa s nimi, že prečo? Že proste ja som im vďačná, že ja som aj vravela, že keby môžem každého objať z nich, alebo každému euro poslať, aby si to predstavili, aby si skrachovala. Bola si v zdravotníctve? No tak momentálne mám pauzu. Ale tak som stále zdravotníca, však mám stále akože papier o tom, že som zdravotná sestra, takže som, ale momentálne oddychujem. Lebo ja som potrebovala sama trošku energie načerpať. čo znamená oddychujem. Buď ju prepustili kvôli tomu, že vlastne išla na tú farmu alebo sama podala výpoveď. Ale myslím si, že keby sama podala výpoveď, takže by to priznala. Potrebovala som trošku psychiku zozbierať a podobné iné veci a ja chcem byť 100% pre tých ľudí. Chcem im 100% zo seba odozdať. Ja viem, že som nebola 100%. Ale už som na tej báze, že už by som aj šla. Mi to chýba. Budem budovať sociálne siete, ale to neznamená, že nebudem pracovať. Ja som proste človek, ktorý potrebuje pracovať. Ja by som sa zbláznil. Tie sociálne siete, oni sú náročné. Ono sa to nezdá, že to je také náročné, hej, že natočíš niečo, ale zostrihať to, kompozícia, svetlo, či to má nejaký ten odkaz, ktorý chceš dať, že To teraz počúvate, hej? Natočiť to, zostrihať to, kompozícia, svetlo a či to má odkaz, ktorý to má mať. Zatiaľ máme toto. To je dobre, ale určite im ma bavia také tie eventy, ja sem tam idem do roboty im pomôcť, že to není tak. Sem tam idem do roboty pomôcť. Ruku hore, ktorí by ste chceli ísť len sem tam do roboty pomôcť. A ktorí by ste nechceli ísť na trojsmenku a na nočnú, na 12 hodinovky, ktorí by ste išli len sem tam pomôcť. Nemáte náladu. Ja som sa aj pýtala teraz ľudí, že aký content by odo mňa chceli, oni všetci, že vlogy. Že oni chcú proste, aby som trepala a zažili so mnou deň. Že aj tak mi vraveli, že to je jedno, že čo dám. Že oni chcú taký ten môj pohľad, takú tú moju odozvu. Takú autentickosť tvoju. Presne toto je to, že ja by som sa v tom držala. Lenže to je presne to, že ja stále ako keby ja som nepochopila, že tie sociálne siete, že dokážeš si proste takto si zarobiť a že mne prišla spolupráca s Temu za 2000. Poďme sa chváliť za spoluprácu s Temu. Pane Bože. Už o tomto bola kauza, ale tento rozhovor vyšiel skôr ako tá kauza, ako sa to začalo riešiť. Ale ja viem, že ona je teraz opýta rožkom, že teraz vlastne skončila a teraz zrazu spolupráce s Lanou Hrnu. No je to Temu a ešte tu voľaké čajičky, či čo to je, nejaké limonády. Ale uvidíme, no, však čo bude rozprávať. Len čo som chcela.
Ináč ona keby dala taký content z tej svojej práce, že ako vyzerá môj deň v práci, a ja nehovorím, že pacientov prísť natáčať alebo niečo, ale vieš natočiť nejaké také video, nejaký taký vlog, kde fanúšik alebo sledujúci vie s tebou stráviť deň a že neporušuješ nejaké GDPR a takéto záležitosti. Dá sa to aj tak, no ona nechodí do práce, teda chodí, ale iba vtedy, keď sa jej chce, keď má náladu a chuť. 400 eur. A to chcú 3 reelska. Ja natočím 3 reelska a mám 2 mesačné platy. Áno, je to Že tak. to čo je? Že to no jasné, že to idem rozvíjať, lebo som mladá baba s náhodnou pomerou, s prepáčením a chcem peniaze. A nech sa páči, táto Dorotka pred pár týždňami hejtovala Mišku, že ona má taký kanál, hen taký kanál, toto robí, tamto robí. Verte tomu, že už len trošku chýba od toho, aby Dorka mala svoj vlastný klubík, ak sa to volá, YouTube friendly a TikTok friendly. Nepotrebujem, že masívne veľa. Ja keď ich budem mať veľa, tak ich budem rozdávať, lebo sa poznám. Ale Tuto je, keď ona bude mať masívne veľa peňazí, tak ich bude rozdávať, lebo sa pozná. Že ona zabezpečí seba, svoj nový životný štýl, ktorý bude určite náročný, bude si kupovať nové kamery, mikrofóny, neviem čo všetko, telefóny, notebook, ono to neprestane nikdy. Potom bude treba auto, lebo ona bude cestovať do Bratislavy. To sú tak nákladné veci a tento materialistický život sa zvrtne behom sekundy u nej. To už teraz vidíte, ako sa to zvrtlo. Z toho, že potrebovala pomáhať ľuďom, potrebovala byť sestričkou, tak už zrazu nie je. Už zrazu je influencerka, lebo ide to využiť za spoluprácu s Temu, Reelska za 2000 eur, ale určite nikdy nebude mať toľko peňazí, aby zabezpečila seba, svojich blízkych a ešte rozdávala peniaze cudzím. tam ide o to, že ja chcem sa dobre mať. Že nechcem proste sa pozrieť, že toto by som chcela, nemôžem si to dovoliť. Ja proste rozmýšľam ako normálny každý človek, ktorý má takúto možnosť, tak jasné, že to urobím. A to, že mi napíšu hejteri, že alebo niekto, že však si nechcela toto a nechca, tak nech sa páči. Ty mi daj 3000 eur len tak, vieš? A za jednu spoluprácu. A máš tam ďalších 5, ktoré môžeš otvoriť a ktoré môžeš načať. Nechápem, že ju opila celá táto pseudosláva. Len ešte asi príliš mladá na to, aby pochopila, že ono to je len pozlátko celé. A už je iba na mne, že ako s tým naložím, že či Ona už teraz rozpráva o tom, ako keby veľa peňazí mala, lenže tie peniaze sú ešte imaginárne. Ešte nič preto nespravila, ešte tie peniaze ani nie sú fyzické. Ešte neurobila tú prácu, ktorú by odovzdala, za čo by dostala peniaze. Takže neviem, či by som to takto likovala do rozhovorov, že čo všetko ma čaká, čo všetko môže mať a koľko môžem zarobiť, by proste reálne ešte som nezarobila. Asi to tak má byť.